Pán Harabín, vy ste dnes boli na inšpekcii vo veci, že ste poškodení. Pamätáme si na kauzu Slavín, keď vám nedovolili klásť vence. Boli tam extrémisti, ktorých polícia neriešila. Čo sa dnes na tej inšpekcii dial? Ja som samozrejme podal hneď trestné oznámenie, pretože zjavne ten ukronacista alebo ukronacistický aktivista mi bránil v možnosti položiť kyticu kvetov, hej, tak ako každý rok som kladol tam vence z titulu úctenia si pamiatky hrdinov Červenej armády, ktorí oslobodili Slovensko a ktorí existenčne zachránili slovenský národ. No a jednoducho tam bol policajný kordón, hej, ktorému velil určitý dôstojník, dnes viem, že sa volá nejaký Benček, hej. Tí policajti, keď som ich upozornil, že páchajú trestnú činnosť, ma pustili a potom ten ukronacista tam jednoducho mi bránil vo fyzickom pohybe, zjavne sa na mňa navážal, hoci som sa uhýbal, som chcel ísť položiť vence a teraz som toho policajta, ktorý bol veliaci dôstojník, vyzval akože zasiahnite, lebo je na mne páchaná trestná činnosť. A on povedal mi vtedy úžasnú vec, hej, že títo ukronacisti si prenajali Slavín. Teda, že si prenajali cintorín. No, a ja som nakoniec sa prešmykol a som teda tie vence tam položil a on nezasiahol. Čiže išlo o akú situáciu? Zajtra tento odborne nespôsobili policajt je vzorom pre ostatných policajtov, myslím na zajtra alebo na pozajtra, keď vaša dcera alebo váš syn bude znasilňovaný pedofilom na lavičke v parku a tam prítomný policajt 5 metrov pozerajúci na celú udalosť povie, ja nemôžem zasiahnuť, lebo pedofil si prenajal lavičku v parku. No, na moje prekvapenie sa začalo objasňovať, hej, teda začala objasňovať táto udalosť až teraz, hoci za normálnych okolností by po týždni bola skončená táto trestná vec. Aj vo vzťahu k tomu ukronacistovi, ktorý mi bránil pohybe a páchal minimálne trestnú činnosť obmedzovania osobnej slobody a toho policajta, veliaceho dôstojníka, ktorý nechal páchať trestnú činnosť minimálne za zneužívanie pravomoci verejného činiteľa. Máte už skoro rok od tejto udalosti a prvýkrát som bol teraz na výsluch ako poškodený, lebo hneď som podal trestné. Skoro po roku. Za normálnych okolností, keby polícia bola funkčná orgány činné v trestnom konaní, tak do mesiaca takáto vec je vyšetrená, je podaná obžaloba na súd. Čo sa tam teda dialo na tej inšpekcii? No ako vypočuli ma k týmto udalostiam, ktoré tam prebehli, však ja som nič nové nepovedal, len to, čo som spritomnil do trestného oznámenia. A vec je iba vo fáze pred začiatím trestného stíhania. Ale zrejme sa niečo nedieje, pretože z ničoho nič by som asi nebol predvolaný, keby udalosti, hej, a potlačanie ukronacistického režimu v Kyjeve, hej, nemalo určitú politickú fázu, aj mediálnu. Hej, lebo asi ukronacisti už prehrávajú na Ukrajine, hej, tak aj naši vyšetrovatelia sa spamätávajú a začínajú šetriť to, čo už malo byť vyšetrené do mesiaca. Pán Harabín, ako je to v ďalšej kauze, kde ste boli obvinení zo schvaľovania trestného činu extrémizmu, vtedy to riešil prokurátor Holmes, ktorý potom prešiel zo špeciálnej prokuratúry na generálnu prokuratúru. Je niečo nové v tejto kauze? No, v tejto kauze nie je nič nové. Doteraz mi držia evidentne počítač. Hej. Vám ho nevrátili? A nevrátili. A na čom pracujete? Nevrátili ani mobil. Hoci sám dozorujúci nový prokurátor Nociar povedal, hej, že bolo zasiahnuté do môjho súkromia, hej, prvým vyšetrovateľom, ktorý položil znalcovi nezákonné otázky siahajúce do môjho súkromia, súkromia mojich príbuzných. On to povedal. Sám to povedal a doteraz ja nemám vrátený počítač. A vec je u pána Žilinku na 363.
Pán Harabín, lebo tam začalo všetko nezákonne. Ale keď vám zobrali ten počítač, vy tam môžete mať citlivé údaje aj o iných kauzách, lebo fungujete aj ako právnik, spolupracujete s rôznymi ľuďmi, tam veď nie je porušenie? Veď samozrejme, že ide o zásah do zjavný zásah do súkromia, páchaná trestná činnosť ešte Kochlicom a samozrejme aj prvým dozorujúcim prokurátorom Honcom a potom už aj dozorujúcim prokurátorom Nociarom, ktorý sám povedal, že je zasiahnuté do mojho súkromia a nezákonný stav neodstránil. Viete, si zoberte... Koľko mesiacov? Viete, to je práve, to bolo niekedy v máji tiež. Hej, 16. maja, alebo tesne, tak niekedy. Tesne potom. Hej, tesne po oslavine, veď to jedno s druhým súvisí. Hej. No čo robia voči ostatným ľuďom, keď si toto dovolia voči mne... Ako ja netrpím kultom osobnosti, ale trošku sa trestnému právu rozumiem. Tak čo robia s inými ľuďmi? Ako, hej, ako zasahujú, hej, do porušovania, alebo porušujú ľudské práva, hej, podozrivých, obvinených, alebo umelo vyrobia trestnú činnosť, tak ako v mojom prípade. Hej. A pán Žilinka? Nič. Pán Žilinka, on len robí 363 u politických, oligarchických mafiánov, hej. Haščák, Pčolinský, Kažimír, Fico, Kaliňák. Ale videli ste, keby Žilinka zasiahol 363 u normálneho človečíka, ktorý nepožíva statút politického mafiánskeho oligarchu, že by zasiahol 363? A tu na, hej, sa zjavne zasahuje do súkromia nielen môjho, ale mojich príbuzných, aj vášho, lebo keď sme komunikovali, ako oni môžu čítať našu súkromnú korešpondenciu, hej? A čítajú. Čiže aké ďalšie kroky podniknete v jednej aj v druhej veci? No tak ja som podal trestné oznámenie aj na... Čakáte. Hej, a čakám, hej, ako budú konať aj inšpekcia voči Kochlicovi, hej, aj... Žilinka, že som podal trestné oznámenie na Kochlicana, teda to je policajt, ale na vyšetrovať, teda na prokurátora Nociara, dozorujúceho terajšieho, ktorý sa sám priznal, hej, a Honca. A Žilinka ich nechá ich páchať trestnú činnosť vo vzťahu k iným obvineným a podozrivým, lebo sú vo funkciách, nemajú pozastavenú výkon funkcie, konajú ďalej. A tu majú fakty sprítomnené, ako páchali trestnú činnosť Nociar a Honc, a on nič. Pán Harabín, ale pán Žilinka teraz začal prešetrovať tie covidové opatrenia a ich zákonnosť. Poviem vám pravdu, že som z toho smutný. Na jednej strane to vítam, akože určitý pozitívny krok, ale som sklamaný z toho, že pán Žilinka nekonal na podklade minimálne 10 mojich trestných oznámení v kauze COVID-diktatúry. Kedy išlo nespochybniteľne o obmedzovanie základných ľudských práv, pretože obmedziť ľudské právo môžete iba zákonom, nie vyhláškou na základe zákona. A on to vedel a nechal šikanovať ľudí, hej, po celom Slovensku. Policajti páchali trestnú činnosť, neužívali pravomoc verejného činiteľa. Vedel, hej, že aké dopady to má. Už vedel počet mŕtvych aj v roku 20, že bola úmrtnosť nad štandardné pomery. Hej. Teraz sa spamätal, keď je úmrtnosť už nespochybniteľná, že je tu 21 000 mŕtvych, ktorí nemuseli byť, a on toto nevedel, veď štúdie boli už aj vtedy. Aj vtedy on vedel, že vakcínu treba výskumom vyrobiť v priebehu 8 až 10 rokov a on dovolil ľudí očkovať, hej, s vakcínou po výrobe za 8 mesiacov. On toto nevedel, on nemal akože štúdie. Už teraz, keď zjavne ľudia umierajú, hej, na vakcináciu, on nechal všetkých tých skorumpovaných politikov propagovať vakcínu a dokonca toleroval to, keď Matovič alebo Lengvarský sa ľuďom vyhrážali, nepôjdeš sa dať vakcinovať, nedostaneš zdravotné
ošetrenie, zdravotnú starostlivosť si budeš musieť platiť. Toto on nevidel. Až teraz sa spamätal. Tak celkovo mohla napríklad aj ministerka spravodlivosti zakročiť, že robila v centre právnej pomoci predtým, takže mal by mať nejaké právne povedomie? No samozrejme, tak hovorím, že to sa týka všetkých, ale jeho zvlášť, pretože on je orgánom činným v trestnom konaní a je na vrchole pyramídy začatia konania trestného stíhania, lebo on môže začať trestné stíhanie ex offo, on nepotrebuje a on je kontrolným dozorujúcim orgánom. A počuli ste, že by začal konanie voči politikom, ja už som tu niektorých menoval, ale z tých videí, ktoré som natočil a som mu poslal, je zjavné, akú trestnú činnosť nátlaku, zneužitia pravomoci verejného činiteľa, poškodzovanie na zdraví, teda ublíženie na zdraví a celý rad iných ľudí zatvárali do karantény zdravých ľudí. Veď ty môžeš zavrieť do karantény iba chorého človeka, nie zdravého. No to celkovo vyzerá, že tie opatrenia začínajú byť prešetrované aj v iných krajinách. Však vieme napríklad, ako aj Kanada sa postavila k svojim občanom. No veď aj zoberte si Floridu, hej, a aj skutočne Dánsko, hej, a tak ako, ale ty si generálny prokurátor tu z titulu páchania trestnej činnosti doma, ty nepotrebuješ signály v Kanade, na Floride, ty musíš zasiahnuť hneď pri páchaní trestnej činnosti. Je to ako, kde sme? Alebo je to určitý alibizmus teraz z jeho strany? Hej. Nechcem to už ako ďalej komentovať, som skutočne z toho smutný, lebo keby bol zasiahol, tak nie je tu 21 000 mŕtvych, hej. Nie je tu toľko mŕtvych. Keby bol zasiahol a keby aj boli nejaké mŕtvi ľudia z titulu iných aktivít týchto skorumpovaných politikov, tak určite ten počet mŕtvych by bol nižšieho počtu. Pán Hrabín, ďakujem pekne za rozhovor. Pozdravujem vašich divákov aj poslucháčov. Ďakujem.